Staviteľ. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Skúp magnavizy a rouly tiež, lofty a bendy, pridajte sa k party. Bob a banda majú veľa zábavy, spoločnými silami prácu dokončia. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, Trebis a Spad hrajú sa spolu na dobrých priateľov. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Do toho, pán Bentley, do toho. Nech sa páči, pán Bentley, je to z celého Bobsvillu. Ďakujem, Bob. Bernard Bentley, čo to tam máš? Dobré ráno, Bob. Len zo pár úradných papierov, Barbara. Nerobíš nič iné, len sedíš v kancelárii. Musíš chodiť viac von a hýbať sa. Ach, áno, hýbať sa. Treba cvičiť, behať a tak. I je to paráda. Áno, ja viem, že je to paráda, ale nemôžem začať cvičiť len tak bez pomôcok. Potrebujem na to patričné vybavenie a osobného trénera. Cvičiť, hýbať sa, to sú mi veci. Vybavenie? Osobného trénera? Pán Bentley mi vnúkol nápad. Poskladáme dokopy všetky kúsky tohto špeciálneho cvičebného zariadenia. Ľudia si môžu ísť zabehať a tiež aj zacvičiť. To cvičebné zariadenie dostane pán Bentley však. Áno, ale povedal, že potrebuje aj osobného trénera. Nech už je to čokoľvek, kde ho zoženieme. Nuž. OK, pán B, tak poďme, poďme. Ako prosím? Vlastne kam? Bob pre vás buduje športovisko. A mňa požiadala, aby som bol vaším osobným trénerom. Oho, Scrambler, to je úžasné. Idem ti pohľadať športové oblečenie, Bernard. Vyzeráte špicovo, pán B. Prečo? Ďakujem ti, Scrambler. Takže teraz štartujeme na naše prvé spoločné cvičenie, Scrambler. Štartovať? To ani náhodou, pán B. Budete bežať. Ja bežať? No páni, myslíte to vážne? Tak poďme. Aké cviky sa dajú na tomto robiť, Bob? Stretchingové a silové dizzy. Tu vidíš presne ako... tohto sa zachyť a ťahaj. Je to náročné, Bob. Poriadne ťa to rozhýbe. Cvičíme celú cestu. Cvičíme celú cestu. Zo slnečnicového údolia do Bob Land Bay. Zo slnečnicového... myslím, že do kopca som ešte nebežal. Páni, prvé cvičebné zariadenie. Potrebujem si trochu oddychnúť. V žiadnom prípade. Zatlač a natiahni až na doraz. Vyskoč si na toto, Dizzy. Je to bežiaci pás na behanie. Super! Pozri sa na mňa, a? Do toho, pán Bentley, do toho! Ahoj, Lofty. Ahoj, Scrambler. A čo sa stalo pánovi Bentleymu? Cvičí. Alebo sa mýlim? Vydržte. Lofty, môžeš znížiť hák, prosím? Aha.
To je od teba teda milé. Vyššie lofty. Takže pán Bentley, skočte. Čo prosím? Vyskočte a dotknite sa loftyho háku. To dáte. Nož keď myslíš. Vyššie lofty. Siahnite si až do neba, pán B. Takže, ako sa bude cvičiť tu, Bob? Toto je oddychová zóna. Oddychová? Ale toto je športová trať. Tu trať končí. Sme na mieste. Bobland Bay. Aj oddych je dôležitý, vážený. Niektorí dokážu cvičiť bez zastavenia veľmi dlho, no iní zasa potrebujú pravidelné pauzy. Inak by si mohli ublížiť a už by viac nemohli cvičiť. Jasné? Čaká vás ďalší kopec, pán B. Teraz to bude ten najvyšší. Najvyšší? Presne tak. Ten posledný, ktorý zdoláte, musí byť zároveň najnáročnejší. Si istý, že ti stačí len sa na ňo pozrieť a hneď dokážeš posúdiť, ktorý je ako náročný? Asi áno. Mohol by si na ňo výjsť a zistiť, či je dosť veľký? Dobrý nápad, pán B. Bože, dám si ich radšej na bok. Moje nožičky. Pán Bentley, zistil som, že je dosť veľký. Pán B, kde ste? Ahoj, Scrambler. Ako pokračuje tréning pána Bentleyho? Veľmi dobre, Bob, ale on je... Skrátka zmizol. Zmizol? Zaujímalo by ma, či pán Bentley potreboval oddych. Oddych? To je dôležité, preto Bob vybudoval túto oddychovú zónu. Možno je pán Bentley totálne vyčerpaný. Áno, tak zoslabol, že už nevládal ďalej cvičiť. Že už nevládal ďalej? O nie. Dobrý deň všetkým, pozrite sa, kto si prišiel zacvičiť. Bob, dorazil sem už Bernard. Musíme mu povedať o jednej dôležitej starostovskej povinnosti. Ale on nebude schopný nič robiť. On je strhaný. A je to moja chyba. Pán Bentley! Pán Bentley! Pán Bentley! Tu som. Pán B, našiel som vás. Áno, našiel. Ja som tu len robil jeden cvik navyše. Nie, musíte si oddychnúť. Odvezím vás. To je od teba milé. Zdravím, pán Bentley. Tak tu si. Užite si oddychovú zónu, pán Bentley. Zaslúžite si ju. Nuž, môj osobný tréner o cvičení a tréningu rozhodne niečo vie. Áno, ale netušil som, že aj oddych môže byť taký veľmi dôležitý. To nič, Scrambler. Mám pocit, že sám sa potrebujem rozhýbať. Ste vy dvaja pripravení? Áno! Hurá! Cvičíme celú cestu. Cvičíme celú cestu. Z údolia do Bobland Bay. Z údolia do Bobland Bay. Je mi veľkou cťou prehlásiť, že táto športová trať a s ňou i najpohodlnejšia oddychová zóna sú otvorené. Výborné! Podľa mňa si Bobland Bay môže dovoliť všetky druhy športovísk. Čo vy na to? Toto je len začiatok, Bob. A čo tak atletická trať? Športový štadión. Bobland Bay sa stane vychýreným športoviskom. Aj tak stále potrebujem svojho osobného trénera. Kde vlastne je? Tak sa zdá, že aj osobní tréneri si potrebujú občas oddychnúť. Však Bob...